Viete si predstaviť, že by ste uživili rodinu z minimálnej mzdy? Nie je to jednoduché na Slovensku. Myslím si, že to je veľmi zlé a musia ľudia hľadať spôsoby, ako sa uživiť. To vždycky tak bolo. Ak je veľmi náročné žiť z minimálnej mzdy a podľa politikov si ľudia musia hľadať spôsoby, ako sa uživiť, tak si poďme povedať, aké sú možnosti. Jedna je nájsť si nejakú dobrú prácu, to znamená byť nejakú dobu nezamestnaný, a to znamená brať dávky v nezamestnanosti, ktoré sa ale znížili zo 6 na 3 mesiace. Takže to znamená, že je na človeka vyvíjaný neskutočný tlak. Ďalší spôsob je začať podnikať a začať niečo tvoriť, vyrábať alebo poskytovať nejakú službu a prispieť nejakou pridanou hodnotou do ekonomiky štátu. Ale tu sa zase pre živnostníkov skrátili odvodové prázdniny z 12 mesiacov na 6 mesiacov. Čo je veľká škoda, pretože za 12 mesiacov môže začínajúci podnikateľ rozbehnúť svoj biznis. Zároveň sa minimálne odvody zdvihli živnostníkom o 20%. Takže reálne začínajúci podnikateľ ani nemôže nejako rozvíjať svoje podnikanie, pretože mu väčšinu štát aj tak zoberie. A ja predpokladám, že ľudia, ktorí si hľadajú zamestnanie alebo práve začínajúci podnikatelia, na tieto otázky odpovede nedostanú.